Čaute, vítajte pri našom videu a bude to 7 second challenge. Predpokladáme, že viete, o čo ide a poďme na to. Ja čakám. No, tak ideš prvá. Aha, daj si utielak na hlavu a zakryť This is Sparta. This is Sparta. Zakryť. To už je. Aj to bolo spočítala? Hej, bolo to 6 sekundy, dala si to. OK, máš bod. Dobre, takže za 7 sekúnd musíš A počkaj na ruku. priniesť sem nejakú žltú vec. Dobre, všetko si to mala tiež. Ja som si mohla iba zvyhnúť mobil. Ľudia, môj mobil, ale nevadí. Dobre, mám bod. Ideš. Daj si linku na oči. Zaviem. Konec už. To si mohla stihnúť. No okej, takže vyhrá... No, je to 1-1 stále. Poď. Takže za 7 sekúnd musíš spraviť drdo. A poď nestihnem, kde mám tú tašku? Stop. Vieš, že si mohla len takto si spraviť, že tak, drdo? Aha. Nemusíš tou bombičkou drdovou. No nevadí, je to 1-1. Idem ja. Za 7 sekúnd si sprav 2 copíky z boku na hlave. Stop. Dobre, stihla si to, máš 2 body. Bože. Ideš. Takže za 7 sekúnd musíš spraviť 5 najtrapnejších fotiek. Ja mi nefotím mobil. Ako fotky? To ako mám, keď natáčame? Normálne, že sprav ksichty 5. Dobre. Ja si zomrem kvôli tebe. Dobre, idem. Daj mi moment. Daj si na hlavu tamtú masku a spievaj hociakú pesničku. Takú pomalu. Není pesnička. Ja neviem, treba nič nenapadá. Konec. Nedala si to. Je to 2-2. Remíza. Takže za 7 sekúnd mi musíš zaspievať. Ja nebudem spievať. Od Shakiry. Pesničku Waka Waka. Waka Waka. Ďalej, no nie. Ja nebudem spievať, nie. Dobre. Za 7 sekúnd choď upratať ten obraz, aj tú masku a vráca. Tam, kde boli. Stop! 2-2 stále. Dobre. No to bude posledná rozhodujúca otázka. Takže za 7 sekúnd musíš si nakresliť s rúžom takto 2 kruhy a plice.
nagrebil. No dobra, Dawaj. dobrze. Zabrałem to, poczekaj. Tak. Dobre, także to było ostrożne. Nie, to już było. Jest. Ty mi dała prawa. To będzie koniec, hej. Tak nic. Jeżeli to będzie koniec, oczywiście jak sama to proszę dajcie like, order. Kto wygrał? No, Oza, ja Ty si vyhral. ty, áno. Ty máš 4 body, ja 2, čiže mám trest 10 prúšakov. Ale nepošľubám. Sofia, ja bojím sa. Sofi, prestaň ma natáčať, ja budem negretať. Zabijem ťa. Dobre, to už bude naozaj všetko. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like, odber, nejaký pekný komentár. Ďakujeme za zhliadnutie a lúči sa s vami Fufi a Fluffy. Bye bye!